No, takže toto je cirka storočná chalúbka staroňovská, ktorú ideme začať demolovať takým zvláštnym spôsobom. Za týmto americkým terénnym autom to skúsime nejako strhnúť dole s tým, že tuto susedia budú mať robotu a drevo na kúrenie. Tu máme oproti evanjelický kostol a tento domček bol rodiskom nášho pána farára z Koceloviec, ktorý sa tu narodil zrejme, a toto bol jeho rodinný domček, ktorý zrejme už desiatky rokov nebol obývaný. Je to klasický drevený domček, na ktorý bol obitý rákosov a omietnutý. Je rok 2016, január, kde sa to pokúsime takým netradičným spôsobom asanovať. Rovno začistila. Dobre. To je ona! Vidí hore, rozpojte, nech máme istotu, aby komín nepadol tam do susedov. A potom to začneme, toto keď nám padne táto časť. Len, vieš čo, daj ho okolo komína. Daj ho okolo komína, okolo tohto rohu ho. A ja ho môžem aj sem potom Majerikovcom ťahať znovu. Aby nám komín padal sem od suseda na nás, vieš. Môžete. To je ona. Táto je celá dierava táto stena, viete? Keby ste tuto o tí dverí prepojili a stiahli máme bočnú, tak toľko. aj to spadne. Radšej pomenej, nech sa nič neskeď. Zatiaľ nám to ide podľa plánu, to je dobré. A chodia nám tam podá. My sme rýchlejší ako tí Američania, čo to stavajú v tej televízii. To im pošlem, ako sa to má robiť. Ako keď sú rýchlo demolovať. Že s americkým autom to robíme. Ešte troška. Je veľa. Urba.
toto je auto, ktorý jazdí na plyn, a demolovali a sme domček v Liptovskom Mikuláši v Palucke.